No. Jo, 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 jo. Uh, dáme si Hanover ako replay, uh, lebo som chcel urobiť všetky tie super, super lode. A uh, chcel som ukázať tú feature na Hanoveri. Hlavne tie sekundárky, akože v plnej akcii. A veľmi veľ, veľ, musím povedať, že um, čím si vo vyššej lige, tým ťažšie sa to fakt robí, pretože tie ľudia sa nenechajú dojsť tú loď na sekundárky. A ja to trošku zrychlím, kým sa niekam dostaneme. Ja teraz fakt netočím, či je to, toto video, ale asi áno, lebo Teraz som práve pozeral na 850 replayov, takže neviem. Či je toto ono, ale... Mám taký dojem podľa tej zostavy, že mohlo by to byť on čo? Počkaj, keď tam dojdeme, tak sa porozprávame. Jo. Povedzme. Povedzme. Kámo, Renkedy sú zlo renkedy sú so zlo. Ja som sa snažil túto prehodiť demojna, to si pamätám, že tam sa dá pozrieť, ale on musí buď ísť trošku dopredu alebo zacúvať. Tam oblapnete hore. Tuto už išla Venecia. Venecia. Venecia s Hanoverom. Keď to máte na sekundárky, musíte sa modliť za pekný výstrel. To bol akože výstrel pekný, citadela žiadna, lebo Venecka to medzi tým stíľa otočí, bolo to vidieť na tej minimape, keby náhodou nikto nevidel. Sekundárky už šupujú. Do mňa napadol druhý Hanover. Takže tak. A v sekundárky štandardne 12,5 km na Hanoveri, ale v prípade, že máte aktivovaný ten super skill to f O, tak tými sekundárkami vlastne strieľate na vzdialenosť až 14,1 plus teda sa akože tuším nabíjajú rýchlejšie a sú lepšie tak je to také celkom akože vtipné o, bohužiaľ princíp sekundárok je v tom že musíte ako keby tú loď vidieť v, do, v dosahu vlastnom a sekundárky musia mať vo, voľnú palebnú to, akože voľný palebný ten priestor pretože inak fakt toto je celkom bordel. Tuto som dneska si všimol na to, jak a hovorím, jak tam zastavil v strede mapy, hovorím, kámo, toto by sme mohli vyskúšať na klanovkách. Dneska, dneska s tými klanovkami je to akože no, no, katastrofé, ale dobre, však najmä to tak. Človek z toho pomaly nespí v noci. A pointa je v tom, že 4-krát musíš trafiť s Hanoverom, kým, kým teda ti nezačne klesať ten bordo, že máš nabitý a, a Ako Akonáhle 4-krát trafiš, tak ti to nabije ten vidíš, už sa to zase začalo znižovať teraz. Akonáhle 4-krát trafiš tak v podstate môžeš je ten super skill. Inak tie sekundárky sú normálne manuálne, také, aké má povedzme gikačkou hej, hey, úplne the same, ale ako náhle proste dojdeš na ten, na ten super skill, tak je to super. Super skill je super. Pane Bože, nemôžem nad ranom robiť videa. To je hruza. No, túto to bolo také, akože otoč mi broadside. A um, vidíš teraz tie sekundárky mu tam idú. Toto sú normálne štandardné manuály, ja mám na tej lodi posilený tretí modul, mám na dosah sekundárok, šiestý modul mám dokonca na 20% rýchlejšie sekundárky, samozrejme na lodi je Gunter Lutens, takže pri stovke sekundárov alebo všetkého možného to začne byť proste bordel. A ja sa to snažím teraz akože najprv vysekundárkovať jedného, potom samozrejme na toho Demoinesa, lebo Demoines proste ako si zacúva v strede mapy bohužiaľ, to sú také tie výstrely, hovorím, ako na no, ste na sekundárkach, tak s tým musíte ho udrátať. Hannover um, Hanover napísal, že na Stalingrad až po 345 sekundárok. Asi mal výstrely a asi mal aktívne to, čo potreboval mať aktívne. A nejak ten Hanover je fakt sranda, Keď si dojete niekam akože na blízko a podarí sa vám to, tak ten Hanover je strašná prdel, ale že strašná. A ja musím povedať, že tuto, tuto mi Satsuma kámo normálne, poď sa čo robil Satsuma. Satsuma ti normálne došla... Uh, do, došla sa reálne akože pozri, dostal si teda nejak veľmi, veľmi divne, ale... Došla sa Satsuma normálne akože pozri, čo sa tu chlapci deje. Uh, už na ňu idú sekundárky, ktoré sú manuálne zamerané. Dole ako náhle to F-ko proste pribudne, tak to je proste Brutus. <coughs> to znamená, že už mám na ne presnosť, už to hodilo tu 45... Uh, už mám viac ako 45 sekúnd na nejakože zamerané dela, teda tie sekundárne batérie, takže tým pádom to hodilo tú maximálnu možnú presnosť. Hej, posme po pozrite sa na tú srandu, ja to môžem ja spomalím, pozrite sa na tú srandu, čo je začalo byť na tej lodi. No normálne, jak je to, toto je spomalené, dobre? Toto je normálne spomalený režim, čo tej Satsume, to, to tam proste na tej palube vytvára za bordel. Toto je zvrátanie aktivovaného skillu, Dívajte sa, ako je šialenie mizno To normálne to loď rozožere. Na šalát. To je, ako... Je úplne jedno, čo by v tejto chvíli bolo proti vám. Tá loď je proste úplne out. Úplne. Ešte teraz si proste pustíme tie sekundárky. Poďte sa, toto to bola toto je normálne štandardná rýchlosť, som to vtedy spomalil. Ešte raz, dívej sa na to. Toto je štandardná rýchlosť, čemu to spraví. Akou rýchlosťou ho to rozoberá kompletne na ša lád. Na ša lád. To je... Rozumieš? To je proste desiatková bitevka, ktorá... Štandard šikíši hej. To je ako no chance. Ja som že trafú Burginiu, ako ten, tento repl bol fakt robený len na tej sekundárky, aby ste to proste videli. A nemám z toho ani záverečný screenshot. Tam je, tam je skoro ten princíp, že bohužiaľ ako tie dela, keď je to full sekundári, tak nie sú úplne najpresnejšie, ale kámo, ako podali, ako toto je s tým Hanoverom, tak ako som povedal, že pri Satsume je strašná zábava pri snajpení, uh, tak Hanover ako super bitevka, m, tým, že viete si ten skill aktivovať, predtým sa aktivoval v podstate sám, ako náhle ste dosiahli uh, ten počet výstrelov správny, 4 to znamená, ako náhle sa to naplnilo, tak to bolo samé. Po to aktuujete vy F, čo je úplne geniálne, pretože sa že vždy akože dať uh, na, na, tú dobu, ktorá vám, vám vyhovuje, to znamená, idem dopredu, keď niekoho mám v dosahu sekundárok, tak ho tam blapnem a bla bla bla. Takže ako tam, tam to fakt má akože obrovský zmysel. Toto je spomalené, preto je to vysiela tak strašne, ne, akože, že neviem čo robili. A bohužiaľ, hovorím, tam tie dela sú mierne krivé, ako náhle v podstate nemáte len sekundárky, ale to úplne stačí. Ja osobne si myslím, že bolo by strašne fajn, viem, že, viem, že niekto dával na Facebook minulé video, že brutálne rýchlo sekundárka mi niekoho rozožral, takisto Buržun s tým Hanoverom. A toto je len taká rýchla ukážka, že toho skillu, ktorý tam je navyše. A inak tá, inak problému Hanovera je ten, že Hanover má 126 000 HP, čože v podstate aktuálne najmasitejšia loď v celej hre, ako keby HP. Najväčšia. A ako náhle sa do vás pustia nejaké lode, ktoré majú hečka, to znamená klasický spamery hečkový, bohužiaľ na tej sekundárky neprídete, pretože zhoríte. ohne sa rátajú z percent HP z vašej lode, keďže začínate na 126 tisíc, horíte, horíte, proste rýchlejšie ako všetko ostatné na tom mori. Vážne pár ohníkov vám spraví takú strašnú porciu HP do minusu, je to veľmi, veľmi, veľmi nepríjemné. Veľmi nepríjemné. Takže na jednej strane s tými sekundárkami je to neuveriteľne veľká sranda. Fakt obrovitánska sranda. Na druhej strane k tým sekundárkam sa fakt treba dostať, lebo Není to proste prdel v dnešnej mete dojsť s tými sekundárkami. Aj napriek tomu, že hráte Renke 7 na 7 a tie lode hlavne, alebo tí ľudia tie lode poznajú a nestretnite tu len tak niekoho, kto by sa tým sekundárkam dobrovoľne vystavil a hlavne keď teda vieš, že si tie, se, tie sekundárky po nejakom štandardnom výstrelu ešte viete proste zlichyť, presniť spresniť a, a prísť pre, to je predlžiť, je to proste brutál, takže, takže ako treba, treba to brať tak, že je to zábavné, Ja ako určite odporúčam ľuďom to vyskúšať, určite 100%, a, pretože fakt akože takto keď niekoho zožerete kompletne tak máte potom strašnú tendenciu a strašnú chuť aspoň ja som za seba hovorím každý hre ísť rovno dopredu. <laughs> ako, ako fakt úplne nezmyselne, ale úplne druh dopredu a a proste len na tej sekundárky to tam rozbiť a rozoželať, lebo ako ako náhle to skombinujete práve s tým, že kompletne vyskylovaná lodná sekundárka a dostanete sa akože k niekomu a máte šancu tam aj ešte do nedelami strelať, aby sa nabil práve ten, tá špeciálna schopnosť, tak je to úplná topka. Takže je to akože super. Tuto ten demo, ako... Toto bola, toto bola tak divná hra, že ten demon zomrel. Um, ja teraz fakt neviem, na koho zomrel ten demon, či na mňa asi na, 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 na tie dve amatá, ale pamätám si, že ten Petro, a, tento pán, Lord Vago, a, Lord Vago nám utiekal, ut, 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 jak vidíte na tej minimápe, tak on nakoniec utiekol úplne do vrchu a skoval sa na A10 a tam kempil do konca hry, no takže, ako to fakt replay z tohto je, funtu. To, je, to tu boli aspoň tie sekundárky. <laughs> Tejto už ani nestihli na toho demona chudáka dojsť, no, ten demon dostal akože Jedno jama to rovno značím, za ním druhý de demon, za tým jamatom a ďalšie Yamato to z vrchu pre istotu. To už sa vám Petr naháňal, takže aj tak tu dnes ja aj mám boli sekundárky a práve ten... A... Ja som napísal Petrovi, na čo zdrží, ale tak Petro to bolo úplne jedno. A... Takže tie sekundárky ste videli dokonca v opakovanom formáte, takže treba si to fakt vyskúšať, odporúčam veľmi, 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 Hanover je fakt veľká zábava a možno keď mi niekto z vás bude, bude mať dobrú hru, pokiaľ budete mať, prosím, dá to aktuálne hra v kooperatívke a v renkedoch. Takže kto z vás mi z renkedov pošla Hanovera na sekundárke, ale fakt, že vysekundárkoval tam aspoň dve tri lode, tak to vám kľudne uverejím. To úplne s radosťou, pretože ako takéto môžem. Toto je, toto je, taká vec, ktorá sa ti len tak nepodarí, vzhľadom na to, jak tento lode kempia a čo všetko môže byť proti vám, takže pokiaľ niekto z vás bude mať Hanovera full sekundárky a pôjdete robiť do Renkedov niečo, tak treba nezabudnite super žetony, dostanete super lodi zahraní desím v kooperatívkach alebo 10 des, desetkových lodí v renkedoch a vymeníte si to potom v zbrojnici a budete mať buď balík za 4 žetony, budete mať tam uhly alebo, alebo super lodi aktuálne sú napravené na 2 dny tie super lodi, takže kto máte Hanovera, fajné videjko, tak Hanovera si proste akože veľce rád pozrieme a komentujem, pretože ako s touto nádherou dojsť niekam pomedzi dve tie loďky, kámo, tak to musí byť úplný mayhem, to musí byť úplná pecka. Jo, dobre, toľko Hanover, podstatným časť ste videli, takže e, díky moc sa e, zatiaľ pri ďalšom videu, pa pa.